Ak ste už videli predchádzajúce video o Danielovi Elim, ktorý sa stal milionárom za 3 roky, viete, akú dôležitú úlohu zohrávajú knihy na ceste za úspechom. Daniel vraví, čitatelia sú lídri a to skutočne aj platí. Istá štúdia zistila, že najlepšie platení Američania čítajú 2 až 3 hodiny denne, zatiaľ čo tí najhoršie platení vôbec. Warren Buffett údajne trávi čítaním a premýšľaním približne 80% svojho času. Najbohatší muž planéty Bill Gates venuje čítaniu kníh približne 4 hodiny denne a na otázku, akú superschopnosť by chcel vlastniť, odpovedal: Chcel by som vedieť čítať knihy rýchlejšie. Ak chcete byť lepší ako Bill Gates a túto superschopnosť ovládať, môžete sa k tomu jednoducho dopracovať vďaka rýchlo čítaniu. Praktizovaním rýchlo čítania môžete čítať 2 až 5 krát rýchlejšie už po krátkej dobe, pričom sústavným tréningom sa môžete dostať až na 10-násobnú rýchlosť. Najznámejšia rýchlo čitateľka pochádza z Anglicka a volá sa Anne Jones. Preslavila sa tým, že 607-stránovú knihu Harry Potter relikvie smrti prečítala v dene vydania za 47 minút a následne podala médiám presnú recenziu. Rýchlosť jej čítania vtedy presahovala až 4200 slov za minútu, pričom priemerný človek číta rýchlosťou iba okolo 200 slov za minútu. Pod pojmom rýchlo čítanie sa dá predstaviť schopnosť využívajúca rôzne techniky a zručnosti, ktoré sa sústreďujú na správny pohyb očí, rozšírenie periférneho videnia, zvýšenie obrátok mysle, lepšie porozumenie textu a odstránenie zlozvykov, ktoré nás oberajú o čas. Je založené na Paretovom princípe 80-20, čiže za 20% času získate 80% informácií. Využíva sa hlavne pri hľadaní a získavaní nových poznatkov, študovaní spisov a dokumentov. Ak chcete pri knihe relaxovať a užívať si prelínanie dejov, na rýchlo čítanie radšej zabudnite a vychutnajte si ju pomaly ako dobré jedlo. Ak pátrate po odpovediach alebo chcete nasávať čo najviac potrebných informácií, môžete sa riadiť týmito 3 princípmi rýchlo čítania, ktoré vám to umožňujú v zaručene kratšom čase. Prvý princíp znie: nevyslovujte text v mysli. Ide o najčastejší zlozvyk, ktorý sme si vybudovali už na základnej škole a nikdy s ním neprestali. Ak si čítaný text hovoríte v mysli, tak viete čítať len tak rýchlo, ako viete hovoriť nahlas. Prestaňte slová vyslovovať, vnímajte len ich význam a vaša rýchlosť čítania bude o poznanie vyššia. Princíp číslo 2. Pri čítaní používajte prst. Aj keď sa vám to možno nezdá a predpokladáte, že vás to bude spomaľovať, opak je pravdou. Ukazovanie si prstom na čítaný text ženie vaše oči dopredu ako tempomat konštantnou rýchlosťou. Zvyšuje rýchlosť čítania, zlepšuje sústredenosť a zabraňuje regresiám. Regresia znamená vracať sa naspäť v texte. Priemerný čitateľ urobí viac ako 10 regresí na stránku, čo je množstvo strateného času. Ak vám niečo nie je jasné, pokračujte ďalej, kontext určite pochopíte. Tretí posledný princíp znie: používajte periférne videnie. Sústredením sa na periférne videnie nemusíte behať očami po stránke zo slova na slovo od začiatku po koniec. Zamerajte sa viac na strednú časť riadku, krajné slova dokážete bez problémov zachytiť aj tak. Pomôcť si môžete kreslením čiar pár centimetrov od okraju strán a riadok budete začínať a končiť práve tam. Ak čítate knihy v elektronickej forme, môžete si pomôcť zmenšením okna. Vaše oči budú robiť plynulejšie pohyby bez zbytočných prestávok, čo zníži ich napätie a únavu. Sústreďte sa hlavne na dôležité slová a slovné spojenia. Na krátke slová, spojky a ďalšie slová s nízkou hodnotou nekladte zbytočný dôraz. Ako väčšina zručností a rýchlo čítanie sa dá nacvičiť len vďaka pravidelnému opakovaniu. Nenechajte sa preto odradiť ťažšími začiatkami. Budúcnosť sa vám určite odvďačí. Ako vraví Warren Buffett, čím viac sa učíš, tým sa stávaš bohatším. Pre zefektívnenie progresu si sledujte a zapisujte počet prečítaných slov za minútu a v pravidelných intervaloch porovnávajte. Stanovenie želaných výsledkov len zvýrazní vašu motiváciu napredovať. Rýchlo čítanie je značne vyčerpávajúce, preto ak cítite únavu, radšej si oddychnite a pokračujte neskôr. Bude to oveľa efektívnejšie ako sa za každú cenu siliť. Okrem techník rýchlo čítania existuje ešte jeden výborný spôsob, ako rýchlo a efektívne prečítať knihu. Ten spočíva v počúvaní audioknihy súčasne so sledovaním textu v knihe. Takto sa zapájajú 2 zmyslové orgány naraz, čo zabezpečuje lepšiu sústredenosť a chápanie textu. Hlas z audioknihy vás ženie dopredu a udržuje v stálom tempe čítania. Vyhýbate sa zbytočným pauzám, regresiám a so zvýšenou pozornosťou napredujete oveľa rýchlejšie. Pre zabezpečenie väčšej efektivity môžete zvýšiť rýchlosť prehrávania audioknihy na dvojnásobnú rýchlosť. Tak prestanete vyslovovať text z mysli, zapojite periférne videnie a čas čítania sa skráti na polovicu. Vďaka tomu budete schopní prečítať 300-stranovú knihu za menej ako 3,5 hodiny. Za týždeň takto môžete zvládnuť aj viac ako 10 kníh. Knihy sú totiž výborným zdrojom informácií, ktoré môžu výrazným spôsobom zlepšiť kvalitu života ktoréhokoľvek človeka na svete. Títo lídri sú toho dôkazom. Myslím si, že známy Cicerov výrok je dnes stále rovnako aktuálny, ako to bolo za čas starého Ríma. Ten totiž povedal:
Ak máš záhradu a knižnicu, máš všetko, čo potrebuješ. Keď nečítate knihy pravidelne, urobte si z toho zvyk. Stanovte si denne aspoň 10 minút svojho času na knihy a neraz si uvedomíte, že už čítate pol hodiny a ešte stále sa vám nechce prestať. Aj Tony Robbins, podnikateľ, filantrop a autor známych kníh, raz povedal: stále verím, že čitatelia sú lídri, takže si nájdi 30 minút do dňa na niečo, čo ťa inšpiruje. Ak čítate knihy pravidelne každý deň, potom patríte medzi 1% ľudskej populácie, ktoré to robí taktiež. Výrok Jima Rona v tomto kontexte hovorí asi za všetko. Úspešní ľudia majú knižnice, tí ostatní majú veľké televízie.